Túto reláciu vám prinášajú Dynamax, L-Racing Team a jeho partneri, Kontura, Energiko, oftalmológ dr. Jaroslav Nikel, L-Sport. Obec Ožďany ležiaca nedaleko Rimavskej Soboty už niekoľko rokov po sebe víta účastníkov slovenského šampionátu pretekov automobilov do vrchu. Po minuloročnej pandemickej odmlke sa teraz opäť Ožďany zaplnili pretekármi a ich vozidlami v rámci v poradí už 5. kopcového víkendu v tomto roku. Po ožďanských serpentínach, na ktoré sme boli v minulosti zvyknutí, prišli v tomto roku na scénu nové Ožďany. A to aj napriek faktu, že trať s dĺžkou 2850 metrov nebola nejako zmenená. Čo sa týka zaradenia podujatia, jazdci mali v Ožďanoch možnosť bojovať v rámci medzinárodných majstrovstiev Slovenska, ale aj majstrovstiev Slovenska pretekov automobilov do vrchu 2021 a samozrejme nechýbali ani majstrovstvá Slovenska historických vozidiel a slovenský kopcový pohár. Súboje vo všetkých majstrovstvách, skupinách či kategóriách sa odohrávali v Ožďanoch za doslova tropických teplôt, ktoré zasiahli Slovensko, pričom na štarte sme mohli sledovať viac ako 50 štartujúcich nielen zo Slovenska, ale aj Čiech a Maďarska. Pri pohľade na slovenský kopcový pohár, tu prvenstvo po oba dva dni patrilo Vladovi Podmajerskému na Peugeote 206 RC. Som rád, že tento víkend vyšiel takto, jak vyšiel, lebo sme už bojovali od desatinky a budeme bojovať ďalej, no vidím, jak to dopadne. No. Kamil Surový, jazdiaci na Honde Civic, dojazdil v sobotu aj v nedeľu v tesnom závese na druhom mieste. Vieš si predstaviť, že by víkend mohol dopadnúť aj lepšie? Mohlo by byť aj prvé miesto, ale mali sme tesné súboje, no. Tak uvidíme na budúce, na dobšine, ako to bude. Trojicu najrýchlejších poháristov vo Ožďanoch doplnila žena Petra Halušková na Volkswagene Golf. Pre mňa je to veľmi vydarený na to, že je také teplo, tak nám to celkom sadlo. Auto fungovalo, všetko v pohodičke? Auto fungovalo, teraz na mne síce hore nechcelo naštartovať, ale všetko sa spravilo, takže všetko je v poriadku. Pri pohľade na prvé tri miesta celkového poradia v majstrovstvách Slovenska pretekov historických vozidiel do vrchu treba konštatovať, že víťazstvo si rovnako ako z predchádzajúcich podujatí odviezol český jazdec Miloš Zmeškal, jazdiaci na formule RALT 032. Je to fantastické, daří sa tu. Závod dobře uspořádaný, to už som včera říkal, hovořil tady pro váš mikrofon. Ja si myslím, že to je paráda. Druhé miesto v sobotu medzi historikmi patrilo Tomášovi Beníkovi na Lanči Beta Coupé. Konečne som vyhral, síce to bolo za cenu, že brat vyšiel do cieľa bez brzd. A tretie miesto už spomínanému Marcelovi Beníkovi. V nedeľu mu už brzdy fungovali poriadne a tak si pekne po bratsky vymenil s Tomášom miesto, pričom brata odsunul na konečné tretie. Včerajšie problémy s brzdami, dneska vystriedali problémy s pneumatikami na Frankfurte, takže tie pneumatiky asi menšie zlo, jak tie brzdy. Podarilo sa mi dneska vyhrať. Po poháristoch a historikoch sa teraz spoločne poďme pozrieť, ako prebiehali súboje v medzinárodných majstrovstvách aj v majstrovstvách Slovenska pretekov súčasných automobilov do vrchu. Tu treba hneď úvodom skonštatovať, že najpočetnejším tímom na Nových Ožďanoch bol L-Racing Team. So 7 jazdcami na štarte predstavoval tím z Krásnohorského Podhradia najpočetnejšiu skupinu, pričom až 5 jazdcov sa postavilo na vozidlách s pohonom všetkých 4 kolies. Medzi nimi bol aj Denis Pavlík, ktorý si práve na tunajšej trati premiérovo vyskúšal, aké je to jazdiť so štvorkolkou Mitsubishi Lancer. Výsledkom boli 2/4 miesta v triede, ako aj víťazný pohár medzi juniormi. Pocity sú úžasné, je to úplne niečo iné ako doteraz, čo som jazdil. Veľmi ma to bavilo, ale veľká vďaka patrí L Racing Teamu, že aj v tejto ťažkej dobe mi umožnili tento štart. Svoju kopcovú premiéru si v Ožďanoch užil aj relista Roman Popovič. Ten sa predstavil v spolupráci s Volkswagenom Polo Proto. Teraz vlastne skúšam, aké sú v tom rozdiely, či 9 alebo 10 Proto. A či som tu jazdil predtým, som tu išiel raz a to bol, som išiel na civilke, som mal Subaru. Na tom som išiel, ako vtedy som iba skúšal a odtedy vlastne toto je môj prvý oficiálny kopec s predkrásnym autom. Najobsadenejšou triedou podľa performance faktoru, rovnako ako aj na predchádzajúcich pretekoch, bola trieda 5B. Tu počas soboty aj nedele jednoznačne ovládol Patrik Purž na Honde Civic. Z môjho pohľadu veľmi dobre, lebo testujem akurát nové tlmiče, sme nahodili pro tlmy a auto sa chová veľmi super. O moc stabilnejšie než predtým a časy sme mali teraz veľmi pekné a identické v jednej, v dvoch stotinách to bolo ostrie. Druhá priečka patrila rovnako po oba dva dni Alexandrovi Verešovi na Renaulte Clio RS a tretie miesto poznalo iba jedno meno tiež, to bol Alexander Barát, jazdiaci na Honde Civic Type R.
V triede 5A sme si zvykli, že najvyšší stupienok pre víťaza ako by si pre seba vyarendoval Miki Čambal. A inak to nebolo ani v sobotu v Vožďanoch. V nedeľu však Miki mu patrilo nakoniec iba druhé miesto. Auto ma tento víkend celkom dosť vytrápilo. Dneska som jazdil v podstate bez zadných brzd, lebo auto sa stále pretačalo na brzdách a ten druhý retarder som asi prehnal. Prvé miesto tak v nedeľu patrilo Stanovi Krivákovi na Peugeote 306. Tretia priečka v triede 5A patrila po oba dva dni Bohumírovi Čambálíkovi na Honde Civic Type R R3. Učím sa s tým autom stále ešte, každý kopec je iný, niektoré sedí, niektorí nie, no uvidíme, ideme ďalej. Pre Lučenčana Jožka Demeho a jeho Mitsubishi Lancer Evo 9 sú preteky v Vožďanoch v podstate domáce, čo aj dokázal dvoma prvými miestami v triede 4B. Cítim sa ako doma, aj sa mi tak dobre darilo. Kolega mal nejakú kolíziu, tak som mal uľahčenú robotu. Druhé miesto v sobotu patrilo Petrovi Jureňovi, ten však nakoniec v nedeľu už neštartoval. V nedeľu si pohár za druhé miesto odviezol Kamil Macháček na Opli Kalibra. Sobota bola s technickými problémami, ale druhá ostrá jazda už bola v poriadku a dnes to bolo úplne v poriadku, aj čas som zlepšil, aj nejaká pohár bude. Tretie miesto vybojoval po oba dva dni pri svojej pretekárskej premiére Dušan Tóth na Škode Fabia. Nás zaujímalo, čo Dušana vlastne k pretekaniu priviedlo. Točím sa okolo aut, lebo pracujem s nimi, hej. A kamarádi, vlastne to bolo ich auto, tak som to prakticky zdedil. Triedu 4A ovládol presne podľa očakávaní Tomáš Srnka Ondrej, jazdiaci na Mitsubishi Lancer Evo 9. Skupinu triedu máme prvé, aj obi dve, takže ja som spokojný, zobrali sme maximum, čo sme mohli zobrať. Druhé miesto v triede 4A po oba dva dni patrilo Jarovi Dubovcimu a jeho Seatu Leon Supercopa TDI. Som spokojný, všetko fungovalo ako malo, bol som koncentrovaný, časy boli dobre, takže super. Veľmi tesné súboje s Tomášom, takže som sa veľmi tešil. Trojicu najrýchlejších v sobotu aj v nedeľu doplnil Vlado Vlha na Mitsubishi Lancer Evo 9. Pekné preteky, mám túto trať rád na počudovanie, neviem prečo, ale máme veľmi rád, takže aj v ťažkých podmienkach vo veľkom teple, veľmi dobré, pekné preteky. Medzi formulovými jazdcami, ktoré sú zaradené do triedy DE2, bol v sobotu najrýchlejší Martin Juhás, ktorému patrilo aj druhé miesto absolútne. V nedeľu prišla jazdecká chyba a víťazstvo bral Martin Matuška na formule Intec FŠ. Pri pohľade na výsledky v triede 3B si najskôr povedzme, že tretie miesto tu patrilo po oba dva dni Ivanovi Mutňanskému a jeho Mitsubishi Lancer Evo 10. Dá sa povedať, že som celkom spokojný. Mohlo to byť trošku lepšie, no ale bohužiaľ aj teplo, aj tie pneumatiky, tak aj tá váha na tom mojom aute, ale vyšlo to. Miro Šutlák bral v sobotu aj nedeľu poháre za druhé miesto v triede 3B. Jeho však viac potešilo sobotné 5. miesto a hlavne nedeľné 3. miesto absolútneho poradia. Oproti včerajšku samozrejme super, pretože sme dali zase Tomáša dole, čo sa teším. Druhé miesto v sobotu patrilo už spomínanému Martinovi Juhásovi na formule Tatus FR 2000. Robil som čo sa dá, ale na ten výkon a na Igorove ruky to nestíhalo, takže ja som vďačný aj za druhé miesto absolútne. Takže, OK, super. V nedeľu Martin v druhej jazde vyrobil hodiny, ktoré ho vyradili z bojov o pódiové umiestnenie. Druhé miesto absolútneho poradia tak patrilo Michalovi Žiakovi, jazdiacemu na Škode Fabia R5, ktorý dojazdil v sobotu tretí. Som vlastne s týmto víkendom spokojný. Aj sa mi teraz podarilo vlastne si splniť môj taký čas stanovený mnou samým sebou. Vlastne som chcel ísť čas 1.35 a to sa mi... A ako v tejto chvíli presne podarilo a som spokojný. Lebo s tým autom naozaj s ním vieme pracovať, aj ho vieme zrýchliť, keď treba. A ja som už jazdecky tam, kde chcem byť a som spokojný a šťastný. Spomedzi všetkých prítomných bol po oba dva dni na trati s dĺžkou 2850 metrov najrýchlejší Igor Drotár z Prešova na Škode Fabia VRC. Ja sa teším, lebo proste každého snáď víťazstvo poteší a tá snaha a energia, ktorú dávaš pred pretekom na to, aby si zvíťazil, proste stala za to a dnes sa nám to zúročilo. V športe je to ako na
hojdalke, raz si hore, raz si dole. A teraz sa tešíme z toho, že sme hore. Medzinárodné majstrovstvá Slovenska pretekov automobilov do vrchu budú opäť pokračovať o mesiac podujatím v Dobšinej. Túto reláciu vám priniesli Dynamax, L-Racing Team a jeho partneri, Contura, Energico, oftalmolog dr. Jaroslav Nikel, L-Sport.